Ja by som chcel, milá Jojka, ti popriať všetko najlepšie. Už si dospela. 20-ročná mladá dáma. 20. narodeniny znamenajú, že už je Jojka dospelá, že sa môže vydávať. Tebe, Joj, a hlavne je divákom želám, aby zostali verní tejto televízii. Aby ju diváci mali radi. Želám jej v tom konkurenčnom svete, aby sa presadila, aby bola úspešná, aby bola zaujímavá. Nech sa udržuje, nech nie je nudná, ako tie ženy. Nech stále niečo vymýšľa, nech je stále pekná, farebná. Aby bola krv a mlieko ďalej, tak ako doteraz. Aby mala stále chuť experimentovať, aby sa nebala experimentovať. Z môjho pohľadu je Jojka príjemne liberálna, tak nech taká zostane, to by som bol rád. Ja by som zaželala všetko najlepšie, veľa šťastia, zdravia. Aby stále trafila ten vkus toho diváka, čo chcú sledovať. Aby mala stále toľko dobrých projektov, lebo myslím si, že sa to stupňuje. A ďalších 20 rokov, tak ako sa želá pri každých narodeninách, aby tých ďalších 20 rokov bolo minimálne tak úspešných ako tých prvých. Ja by som zaželala, aby skutočne fičala tak ako doteraz. 20 rokov je nič. A sa teším, keď budeme oslavovať 120. narodeniny spolu. Prajem jej výborné programy, zábavné, vtipné, veselé, výborné seriály. Takisto by som jej zaprial, aby sa jej darilo dávať priestor tej autorskej a domácej tvorbe. Veľmi veľa dobrých nápadov, veľmi veľkú inšpiráciu. Veľa trpezlivosti s programami, ktoré možno niekedy potrebujú trošku viac času. Jojke želám veľa krásnych mladých spolupracovníkov. Ale aj veľa skvelých nových ľudí. Veľa divákov, veľa pozorných divákov a hlavne, aby ste nám robili spoločnosť ešte veľmi veľa, veľa, veľa rokov. Veľa nových projektov, úspešných. Držím palce televízii Joj, nech sa jej darí, nech má veľa divákov, nech má vysokú sledovanosť. Hlavne jej prajem, aby mohli vysielať len dobré správy. To sa by sa mi páčilo. Aby sme sa takto 20 rokov opäť stretli. A štrngali si na ďalších 20 rokov. Aby trvala večne. Sme tu pre vás, tak ďakujeme veľmi pekne za dôveru.